Tak, vítam vás v druhom dieli. Dneska budeme pokračovať s technikami z bočnej pozície. V tejto pozícii je dôležité, aby sme nohy nemali klasické kesagatame alebo do kríža, ale v tejto pozícii, aby sme mohli natiahnuť silu toho úderu, aby sme tam vedeli presunúť. Hej. Druhá ruka kontroluje vlastne pod ramenom, rameno tlačí, áno, vlastne do ramena. Hlava je nižšie, není vysoko. Hej. Ak mi super zablokuje ruku, musím to hneď presunúť, stiahnuť dole. Tu je dôležité, tá noha nesmie byť tu, musí byť v tomto uhle, nesmie byť takto. Hej. Hlava musí byť na zemi a dávam údery. Tuto pri tom drille musím troška povoliť, aby ten super mohol vymostovať. Vymostuj. Ide mi vlastne urobiť útok na nohu, kdežto ja to scrollujem, ťažisko mám dole a idem vlastne do bočnej pozície. Ruku nedávam dovnútra, iba tuto kontrolujem. A urobím nápraj 1, 2, 3, 4. Super mi uteká. Ja to rolujem. Vlastne padám do tej pozície, do tej počiatočnej a zase 1, 2, 3, 4. Blokuje ruku, dávam sem, dávam pozor na ten uhol. Hlava dole. 1, 2, 3, 4. Uvoľním troška zovretie. Sprov, áno. Ťažisko dole, do boku. Zase dávam pozor, aby som tam tú ruku nedával. 1, 2, 3, 4. V poslednom dieli sa môžete tešiť na techniku MMA, ktorú budem zakončovať technikou z jiu-jitsu.